Ahojte, ďalší magický kufríček na stole u Kulgíra. Tí, ktorí sledujete dlhšie ten kanál Kulgíreská, tak viete, že ja mám strašnú slabosť na flobertky. A niekto to nechápe, niekto sa z tých flobertiek vysmieva. A minule nejaký človek sa veľmi rozčuloval, zavzdušňoval nad flobertkami, že aké je to zbytočné, aké je to na nič a podobne. Proste nie každý má k tomu vzťah, ja to tak beriem. Pozerajte sa na revolver od Alfy, alebo Alfa Pro, čo je český výrobca. No, v podstate s dosť dlhou tradíciou alebo dlhoročnou tradíciou. Ja som tú flobertku od nich chcel na recenziu už strašne dávno, lebo ste sa veľmi často na tie revolvery pýtali. No, ten pomer cena výkon proste je tam veľmi dobrý a lákalo to viacerých z vás. Konečne sa mi k jednej podarilo dostať a musím sa priznať, že ona je u mňa už asi 3 mesiace. A až teraz po tomto čase sa mi podarilo dostať sa k tomu, aby som ju natočil. Toto je konkrétne model 641, alebo keď ak chcete model 641.1 s drevenou pažbičkou a svetlovodnou muchou. V balení samotnom sa nachádza, okrem toho revolveru, prišiel zabalený, samozrejme namazaný v plastovom sáčku. Ten ale už je niekde nezvestný. Okrem samotného revolveru sa tu nachádza návod na strelný terč. Idem ho rozbalovať, lebo k presnostiach týmto veciam sa dostaneme v takej objektívnejšej podobe. Čo mňa osobne veľmi potešilo, že k zbraní výrobca dodáva okrem tej klasickej, také obligatornej plastovej, alebo teda tyčky s plastovými štetinami, je tu aj tá čistiaca tyčka, viem, že tyčka nie je spisovný výraz, mosadzná, čo je absolútne super a no, musím povedať, že ocenia aj moje malorážky. Čiže dvojica kefiek a to je asi všetko. A ono k tej flobertke toho človek naozaj veľa nepotrebuje. A to možno predsa ešte jedna vec. A to strelivo a streliva veľa. Lebo naozaj s tou flobertkou sa dá užiť veľa srandy a tie náboje sa míňajú. Človek ani nevie ako. No, je to podobné proste niečo ako pri 22-ke. Dosť na tom k samotnému nejakému významu tých flobertiek pre mňa osobne. Ja osobne to vnímam ako nejaký taký medzičlánok medzi airsoftkou a ostrou zbraňou. Ak sa človek chce sám pohnúť smerom k ostrej zbrani a chce si nejako zastrieľať takto relaxačno, rekreačne a mať nejaký pocit z toho alebo nejak sa približiť pocitu streľby z reálnej zbrane, tá flobertka má podľa mňa k tomu bližšie ako napríklad vzduchovka, prípadne airsoftka. Aj tie glassblowbackové airsoftky majú proste podľa mňa ďalej k ostrej zbrani ako flobert. Niekto môže mať iný názor. Ďalšia vec, niekto ako ten medzičlánok využije plynovku. A tam ja vidím nejaký taký zásadný problém. A hlavne plynovkári proste nevedia si nejako nájsť vzťah k tým flobertkám a nedajú dopustiť na tie svoje plyňáky. Plyňák podľa mňa, čo sa samotného nejakého nácviku, manipulácia strelby, ako manipulácia sa dá využiť, jasné, ale ten plyňák je podľa mňa skôr vhodný a teraz ma nás ako pár ľudí bude chcieť zlinčovať na nejaký výcvik psov, na signalizáciu, fakt na vystreľovanie svetlíc, áno, jasné, super, ale ako obranný prostriedok, proste ja som tam veľmi skeptický, viete to, počuli ste to od mňa viackrát a stojím si za tým. Tá flobertka, tým, že z toho naozaj niečo letí a naozaj sa tým dá niečo trafiť a tak ďalej, podľa mňa je na nejaký nácvik vhodnejšia. Takisto, ak chcete priviesť k streľbe niekoho, kto má zo zbraní, dajme tomu strach, alebo nechce ísť rovno do malorážky, alebo nebodaj deviatky a tak ďalej, a som si istý, že tú flobertku zvládne úplne v pohode a pritom, hej, tie pocity sú tam naozaj veľmi podobné. A dostať niekoho, kto už má odstrelané niečo s flobertkou k 22-ke, už je menší problém ako dostať niekoho, kto strieľa predtým zo vzduchovky k 22-ke. Naozaj sú to moje osobné skúsenosti. XY ľudí držalo zbraň prvýkrát v živote pod mojim nejakým, nechcem dať, že vedením, ale za mojej prítomnosti, alebo ja som ich k tomu dotiahol. A naozaj skúsenosť moja je taká, že tá flobertka je taký veľmi dobrý rozbeh. A ďalší rozmer tej flobertky naozaj v tom, že je to sranda, je to naozaj neskutočná zábava aj pre super, mega, ultra špeci strelcov, ktorí fakt vedia veľmi dobre nastrieľať z hocičoho. Tá flobertka je taký challenge, lebo ona je taká špecifická. Nemyslím teraz len túto konkrétnu, ale všeobecne tie flobertky. Nastrieľať z toho dobre je niekedy naozaj zábava.
A dá sa naozaj fakt spraviť aj súťaž, kde strieľa vedľa seba človek, ktorý proste pri tým živote zbraň nedržal a fakt dobrý strelec. Ja som bol osobne veľmi prekvapený z tohto konkrétneho revolveru, keď som to chytil, ani som nejako sa nesnažil, urobil som si terč vlastne so štvorčekom s hranou plus minus 10 cm a na ten štvorec som strieľal a potom som doslova ľutoval, že som si ten štvorček neurobil menší, alebo fakt pre ten revolver to bolo hračkou a tá grupa bola veľmi pekná a po mne to potom chytil chalan, ktorého vidíte strieľať aj na videu a ten naozaj strieľať vie a raz ma to možno naučí a ten s tým robil hotové zázraky. Na čo ma prekvapilo, ja som mal predčasom na recenziu pušku Flobertovú a tá bola relatívne presná, lebo mne to prišlo ako relatívne presná záležitosť a tento revolver s o mnoho kratšou hlavňou mi prišiel subjektívne ešte presnejší. Nemal som ich bohužiaľ vedľa seba, že by som ich mohol porovnať nejako objektívnejšie, ale naozaj bol som veľmi, veľmi prekvapený presnosťou tej zbrane. Tá svetlovodná mucha je obrovská a ten bod veľmi pekne svieti naozaj aj v šere. Boli sme na krytej strelnici v Ľubici a tam akože je tam nastrieľanie svetla dosť, ale v tých boxoch je proste šero a absolútne žiadny problém si primieriť a tak ďalej. Bol som, čo sa tohto týka, veľmi príjemne prekvapený. Ďalšia vec, mieridla nastaviteľné stranovo, takisto výškovo, čo znamená, ak by tá presnosť bola nejako mimo, nie je problém si to doladiť a fakt z tej zbrane urobiť taký nejaký domáci športový špeciál v úvodzovkách. Ako naozaj sa si dá veľmi pekne vyzabávať a dá sa urobiť taká nejaká mini flobertová súťaž. Ja som také niečo v minulosti s kamarátmi robil a naozaj zabavili sme sa veľmi dobre. A pritom fakt tá flobertka nie je drahá na strieľanie. Neviem, že tie náboje sú lacné, ale 100 kusov za nejakých 10 eur. Asi myslím, že je úplne v pohode. Je to zhruba na úrovni 22. Hej, ale nie každý si tú 22 môže dovoliť, nie každý ju môže mať, nie každý chce mať zbrojak. Čiže tá flobertka je naozaj asi také najvhodnejšie medziriešenie. Ďalšia vec, čo je ale negatívum, a to nie je proste vec, ktorá by mala niečo spoločné s zbraňou samotnou alebo teda s výrobcami, ale je to naša legislatíva úžasná, ktorá ešte stále trvá na tom, že streľba z flobertky, ktorá má 7,5 džalu, sa môže prevádzať len na strelniciach naproti tomu vzduchovka, ktorá má 15 džalov, úplne v pohode doma na záhrade. Je to nelogické, nerozumiem tomu dosť dobre, možno to má niečo spoločné s tým zvukovým efektom, ťažko povedať. Ďalšia vec, veľmi pekne vás poprosíme pod týmto videom, pod akýmkoľvek videom s flobertkou sa vždy objaví, pardon, zavierazal blbec, lebo to nikto iný nemôže urobiť, ktorý napíše do komentáru, a čo keby som to prerobil na neviem čo, a čo keby som upchal odfuky. Prosím vás, tá flobertka je zábavná a dobrá tak, ako je a netreba do toho šprtať, netreba do toho zasahovať, treba to nechať na pokoji. Ak sa niekedy chcete dožiť naozaj z toho zbrojaku, tak netreba vypisovať takéto komentáre, už vôbec nie na mojom kanáli, ja to automaticky mážem a ľuďom dávam bany. Čo sa princípu fungovania týka, valec je zložený z takýchto dvoch častí, ja si trošku upracujem na stole, aby som mal priestor. 9 komôr, čo je mimochodom veľké plus, veľký bonus, a plus takáto medzisúčiastka, ono je to rozdelené, možno aj práve kvôli špekulantom, ktorí by z toho chceli robiť niečo iné, než to naozaj je. Tých 9 rán je veľmi pekných oproti jednoránovej zbraní, kvôli tomu, že tá streľba je záživnejšia. A tým, že nemusím za každým prebíjať, za každým vkladať tam po jednej ten náboj alebo tú nábojku, tak je to proste väčšia zábava. Ja som bol nedávno na strelnici s kalanom, ktorý predtým nikdy nestrieľal z predovky a doslova krútil hlavou, že proste komu sa to chce a nebavilo to. Čiže ak niekoho nebavia jednoranové zbranie, tak naozaj 9 rán za sebou je úplne v pohode. Princíp fungovania single action, takisto ako double action, nechcem to spúšťať na prázdnom, mám k tomu taký nejaký vnútorný odpor. Tá spúšť je veľmi pekná, chod naozaj tej spúšte kratučký, ale aj v tom double actione fakt charakteristika, ten priebeh tej spúšte úplne v pohode. Bol som naozaj až prekvapený, aký pekný môže byť spúšťak na flobertke. Bo zvlášť tie také nejaké turecké flobertky a podobne, človek sa pripraví proste o kopu zábavy,
Práve pre tieto nejaké kvalitatívne nedostatky tej zbrane samotnej. Tá Alfa fakt má svoju tradíciu v tej výrobe. Tie flobertky majú dobré ohlasy. Aj proste ľudia, ktorí poznám, viem, že ich majú aj v menších prevedeniach. Lebo naozaj tých modelov je tam na výber XY. Rôzne dĺžky, hlavne rôzne farebné prevedenia, rôzne prevedenia pažbičiek. Naozaj si človek dokáže určite vybrať. Alfa robí aj väčšie revolvery. Ja som istý čas poškoloval po ich 357 nerezovej. Možno sa k nečasom dostanem, len budú musieť byť peniažky. Čiže naozaj, ak zháňate zbraň na streľbu zábavnú, relaxačnú, na nejaké získavanie streleckých návykov pre ženy, alebo pre dieťa, alebo pre niekoho, kto z iných dôvodov proste nezvláda nejaký väčší kaliber, tých dôvodov môže byť XY, fakt sa poobzerajte aj po revolveroch Alfa alebo Alfa Pro. Určite nebudete lutovať, ja som bol z tej zbrane naozaj veľmi príjemne prekvapený. Myslím, že strelili sme viacerí a každý bol doslova prekvapený z toho, aká je to sranda, aké to dokáže byť presné a koľko je s tým zábavy. Takže asi toľko. Alfa Pro 641. Ďakujem, ahojte.